curling, golf alebo lego priamo na ulici. Príď na pouličné výstavy, konferenciu, trošku kuchni mapin budovy alebo sa len prívez historickou električkou, sadni si do exteriérovej chill-out zóny a užívaj si mestské prostredie. To všetko a ešte viac zažijú z 1. až 3. júna v Rači. Druhý ročník festivalu Urban PT tentokrát v mestskej časti Bratislava Rači. Viac info na urbanet.sk.